Ryu Steel Bushcraft 2 individuál je dodávaný v takejto peknej kazete. Toto je verzia Black Green. V balení nájdeme návod na handričku na utieranie noža. Kydexové púzdro. Spodu na opasok. Skrutky na prichytenie spony o kydexové púzdro. A náhradné skrutky na rukoveď. Ďalej je v balení samotný nožík a dve črienky. V tomto prípade zeleno-čierne. Teraz k samotnému nožíku. Oproti klasickej verzii sú črienky rozoberateľné pomocou torxových skrutiek. Je to asi T6. A črienky sú navyše texturované, čiže v ruke lepšie sedí. Mám tu na porovnanie aj klasickú verziu. Všetko zostalo v podstate také isté, okrem rukovete. Materiál čepele D2.